Minulý týždeň bol veľmi zaujímavý, či už z pohľadu makrodát, ktoré boli zverejňované, ale predovšetkým z pohľadu intervencie Európskej centrálnej banky, ktorá znížila základnú úrokovú sadzbu eura na tzv. Technickú nulu, teda na úroveň 0,5%. Aj vďaka tejto intervencii dolár výrazne posilnil voči euru a dostal sa pod úroveň 1,30, na ktorej sa aktuálne obchoduje. Akciový index S&P 500 v minulom týždni dosiahol svoje nové historické maximum na úrovni $2011,17 za jednu akciu, avšak ku koncu týždňa si toto historické maximum neudržal a mierne z neho ustúpil. Z hľadiska európskych a amerických makrodát bude tento týždeň relatívne pokojný, preto sa budú investori viac sústrediť a budú brať do pozornosti aj makrodáta z Číny a Ázie ako takej. V pondelok očakávame ohlasovanie a zverejňovanie obchodnej bilancie z Nemecka a z Číny. V Nemecku očakávame mierny rast obchodnej bilancie, naopak v Číne sa očakáva mierny pokles, ktorý by mal byť v línii so spomalovaním čínskej ekonomiky. Prekvapenie môže však nastať na strane exportu, ktorý môže byť vyšší, ako sa očakáva, a čínsky export, respektíve čínska obchodná bilancia môže prekvapiť a môže dojsť k nárastu v porovnaní s minulým obdobím. V priebehu tohto týždňa budú tie zverejňované dáta o priemyselnej produkcii, a to Veľká Británia bude zverejňovať v útorok, Francúzsko v stredu a eurozóna ako celok bude zverejňovať dáta o priemyselnej produkcii v piatok. Veľmi dôležité údaje z eurozóny budú ohlasované vo štvrtok, a to v Nemecku, kde bude ohlasovaná inflácia, respektíve úroveň cien, a v piatok bude ohlasovať eurozóna svoje dáta o nezamestnanosti. V piatok sa budú investori sústrediť na makrodáta z Ameriky, a to maloobchodné tržby a odhad spotrebiteľskej dôvery Michiganskej univerzity. Tieto údaje by mali naznačiť vývoj osobnej spotreby v Amerike, čo je významný prvok a zložka amerického HDP a vývoja americkej ekonomiky. V prípade maloobchodných tržieb za august čakáme mierny nárast v porovnaní s predchádzajúcim obdobím. Rovnako tak index spotrebiteľskej dôvery by mal mierne nárasť oproti predchádzajúcemu obdobiu.